Na CZSK internetu je dost streamerů. Dosti z nich jsou dobří. Dosti z nich ale dosti rejží. Takže my tady máme videjko od Magrotíka, největší nervák v Československu, vzestup a pád. Takže myslím si, že bychom se na to mohli jít podívat. Niektorým z nás sa už stalo, že to počas hrania počítačových hier nezvládli a rozbili. Já to se mi stává actually často. Ne, na druhou stranu zase třeba, nikdy jsem si třeba nerozbil klávesnici nebo myška. Že jako, ne, to jsem actually nikdy. Tak klávesnicu, myšku alebo dokonca aj monitor. Já třeba nikdy. Ktorí tieto výbuchy hnevu streamovali naživo na Twitch alebo inú vysielaciu platformu. V zahraničí takouto formou zabávania dokázalo mnoho ľudí preraziť a vďaka ich temperamentnej osobnosti si vytvoriť živobytie. Ale u nás, v Česku a na Slovensku sa to podarilo len jednému jedinému. Žolíkovi 22. Jolík 22, crazy. Okay. Já nevím, já si tohle nedokážu přece si prostě rozbít klávesnice do toho, jakože já tam vidím prostě to, že prostě jako bych si hrozně nechtěl schánět novou, no. Sponzorom videa je stránka Sell Your Skins, kde predá svoje skiny instantne a za tie najlepšie ceny. Stačí zakliknúť tie, ktoré chceš predať a peniaze si poslať na PayPal, bankový účet, Revolut či dokonca pomocou krypta. A s kódom Magrodík dostaneš ešte o 5% naviac. Link je v popise. Boli Žolíkové rage len hrané a živí sa streamovaním doteraz? Žolík, pravým menom Michal Smutný, sa narodil 14. apríla 1990 v meste na severe Slovenska Martin. Prezývku Žolík získal už v útlom detstve. Mal len 4 roky a bol na detskom tábore so sestrou a bratom. Ten sa konal pri Leviciach v kempe Margita Ilona. Jeden večer sa na tábore uskutočňoval maškarný ples. Obom jeho súrodencom mama zabalila nejaký kostým, lenže jemu nepribalila žiadny. Prišlo mu to tak ľúto a sa rozplakal. Animátori, ktorých sa na tábore nachádzali, si to všimli a našli pre neho v skrini kostým, ktorý mali nazvíš. Zhodou náhod to bol detský prevlek kartového Žolíka. Od momentu, keď ho sestra uvidela, ho začala oslovať podľa tejto kartovej postavičky a prezývka sa mu natoľko zapáčila, že ho používa dodnes. Prezývka Žolík je taková originální. V 6 rokoch začína navštevovať základnú školu budovateľov v Martine. Tá sa neskôr premenováva na ZŠ Alexandra Dubčeka. Nie je ukážkovým žiakom a jeho správanie sa v mnohých prípadoch vymykalo kontrole. Já se možná ani trošičku nedivím, když potom ty jako rage, taky. Spolu s jeho kamarátom Palom v škole vytvorili nový rekord. Nazbierali také množstvo zápisov, že v triednej knihe dochádzalo miesto. Učiteľka tak musela do knihy pridávať biele A4, kde jej poznámky dopisovala. To není flex, actually. Zápisy boli typu poslal pani učiteľku do alebo počas náboženského krúžku kopol reholnú sestru do zadku. Bežne tak na vysvedčení dostal 3 alebo horšiu známku zo správania. Kvôli tomu mal aj zakázané účastniť sa školy v prírode. Učiteľka mu oznámila, že každá jedna pochvala vynuluje jednu negatívnu poznámku. Žolo tak spolu s jeho kamarátom pomáhali nosiť učiteľkám knihy alebo rôzne iné predmety. Takéto slušné správanie pre ňo však bolo výnimočné. Keď odzvonil na 30-minútovú veľkú prestávku, mnohokrát sa zobral a spolu s jeho kamarátmi opustili školu. Býval len 200 metrov od budovy, čo vychádzal na 2 minútky chôdze. Všetci tak stihli prísť k nemu domov, zapnúť počítač a zahrať si 1 či 2 hry Counter-Strike 1.6. V ňom hrávali bunny hop mapy či nejaký ten surfing. Okrem CSK začal v 12 rokoch hrávať World of Warcraft. World of Warcraft, to hrali Fety Pilou, kámo. V nej spoznáva aj terajšieho slovenského streamera Resta. Okrem počítačových hier znal Resta, když mi bylo 14, ty kráso, ten svět je fakt malej. Hier mal aj iné voľnočasové aktivity. V krytej plavárni Novomestského vedľa futbalového štadiónu hrával aktívne vodné polo. Začínal v 7 rokoch, ale vydržal mu to až kým nedovršil plnoletosť. Okrem vodného pola bol aj súčasťou futbalového klubu Trebostovo. Na zápasoch sa však veľa nepodielal. Väčšinu času strávil na lavičke a tréner ho poslal hrať len občas. A to tiež pár minút pred koncom zápasu, v 80. minúte. V neskoršom veku nastupuje na spojenú školu v Martine, učebný odbor automechanik. V 3. ročníku začína chodiť na povinnú prax. Mal to šťastie a majstri jeho triede vybavili prax, za ktorú dostával zaplatené. Jediná nevýhoda bola, že sa nachádzala v 30 km vzdialenej Žiline. Pracoval tam za pásom vo výrobnej fabrike firmy Kia. Jeden týždeň bol za pásom v Kii a ďalší týždeň chodil do školy na vyučovanie. Ok, protože klasické praxe. Musel tak stávať o 4 ráno, aby už o 5 bol v robote. Kam ve 4 stálo, tak crazy. To někteří u mě tady všetko chodí spát, podle mě ve 4 jako. Plata však nebola vôbec zlá. Za 2 týždne v mesiaci si dokázal odniesť približne 400 eur.
No, 400 € je veľmi nice. Krem toho si privyrábal aj cez letné prázdniny, chodil do hôr a z lopatou kopal lesné chodníky pre polovníkov. Strednú školu Originální brigáda, kámo, actually. v roku 2009 ukončuje. Jeho prvá práca na trvalý pomer je v počítačovom servise SOS PC. Tam má na starosti servis a opravu počítačov. Z opravovania počítačov prechádza na servisovanie mobilných telefónov do martinskej pobočky Mobil Online. Aj tu však A tohle třeba vůbec neznám, to je. opúšťa a vracia sa k oblasti, ktorú vyštudoval. Podpisuje zmluvu a stáva sa zamestnancom Volkswagen Slovakia vo svojom rodnom meste. Tam však už nepracuje za pásom ako doteraz na praxiach. Na pozícii strojárenského montera má na starosti montáž prevodovky do auta. Popri OK, crazy. práci začína sledovať zahraničných streamerov. Zapáčil sa mu americký Soda Popin, ktorý hrával Soda Popin, kámo, to vůbec neznám třeba. Vouko, hru, ktorej sa on sám venoval už od svojich 12 rokov. Rozhodol sa, že on skúsi šťastie a koncom roka 2013 si zakladá účet na Twitchi. Pri registrácii zisťuje, že nickname Žolík už niekto používa. Pridá si tak svojej prezývke svoje šťastné číslo 22 a zapína svoj prvý stream. Začiatky boli ťažké, na prvých streamoch mal 0 alebo maximálne pár ľudí. Ľudia ho nemali odkiaľ poznať, pretože žiadne reelska alebo shorty, kde by nahrával svoje klipy, v tej dobe neexistovali. Mal Právě v té době to bylo ještě pro mě těžší, jako zase na druhou stranu nemohli se takhle si promluvat jako ten svůj Twitch nebo prostě to, kde streamujete, ale zase jako ten rybníček těch streamerů byl mnohem menší, jako. však šťastie v tom, že na platforme bolo len zo pár československých streamerov. Bolo si ho tak ľahšie všimnúť. V priebehu prvých A když to mu teďka, tak teďka na Twitchi jako upřímně je to pro mě těžší, protože těch lidí, co tam streamují, je strašně moc a prostě jako každou jednu hru podle máte i v Česku prostě máte strašně moc jako lidí, co tu hru streamují. 4 mesiacov si dokázal vytvoriť malú komunitu, výhradne hráčov Vouka. Tá ho požiadala, nech si pod stream pridá odkaz na zaslanie finančnej podpory. Na rozdiel od ostatných streamerov, on si ho tam nedal hneď, lebo si nemyslel, že by zo streamu mohol mať nejaké peniaze. OK, tak to je hezký, ale... Postupom času ho hra World of Warcraft prestáva baviť. Začal preto na streame hrávať strieľačky ako CSGO, Hizy či Arma 3, alebo aj Takový ten klasický trend hry v té době. I Sims 3, OK, tak to jsem to bych netypnul. Sims 3 len tak pre srandu. Jeho komunitu tvorili ľudia, ktorým prišiel jeho stream zábavný. Búchanie do vecí a výbuchy hnevu sa na obrazovkách objavovali len zriedka. Streamoval nepravidelne, len keď mal voľnosť z práce. Okolo obeda, keď sa zobudil po nočnej šichte vo Volkswagene. Veľakrát však stream vynechal kvôli tomu, že išiel piť von s priateľmi. Niekedy si však tento zlozvyk zobral aj domov a s kamarátom pili v priamom prenose pred počítačom. Já jsem zastánce toho, jakože takhle pít na streamu, jakože je to taky nebezpečný, jakože jo, chápu, že to je content, ale myslím, že to je docela nebezpečný, protože když to přeženete třeba jako Novby nebo někdo takovej, tak prostě jako většinou to nedopadne úplně nejlíp. Zvona zvykol tiež otvárať bedničky v CS-ku. Párkrát sa mu podarilo prehrať aj 80 € za jeden deň. Jo, ty bedny prostě v CSku, to je hrozný risk. No. Bedničky otváral aj na streame a padol mu dokonca nožík. Flip Knife Case Hardened v tej dobe za približne 100 €. Šanca na padnutie noža je 1:400. Mal však také šťastie, že počas ďalšieho voľna otvoril mimo streamu ďalší nožík. Crazy, kámo, to vyrali jeden do druhého. Bayonet Tiger Tooth za približne 400 €, ty krása. 100 €. Začiatkom roka 2015 začal aktívnejšie hravať Counter-Strike a s tým prišli aj prvé väčšie nervy počas streamu. Z prvá ich spopularizoval YouTube kanál Hlebka. Ten 13. júna 2015 vytvoril kompiláciu žolových najväčších rageov z jedného večera. A to je ma Jagriel! No to je insane, kámo. Takto sa o Žolíkovi dozvedeli aj ľudia, čo Twitch nesledovali. Zároveň bola aj československá YouTube komunita niekoľkonásobne väčšia ako tá, čo aktívne sledovala Twitch. Ľudia ho taktiež spoznávali so spoločným streamom s Restom. Ten síce začal streamovať neskôr ako on, ale preraziť sa mu podarilo oveľa skoršie. Žolík ešte stále býval s rodičmi, takže sa párkrát stalo, že rodičia jeho hukoty počuli a prišli ho upozorniť. Já se nedívám, actually někdy, když tady taky řvu, a to já neřvu třeba tolik, tak občas taky rodiče, jako teď už mi jsem nechodil, protože jsem to sám sklidnil, ale občas to bylo crazy, když jsem to začínal, jak jsem tady občas jako hřoval jak blázen, když jsem hrál ještě SGčka, pušoval jsem tam Egg Wars, posral jsem to hru a hnedka já slyším bouchání na dveře, ale když on tam rozbíjí klávesnice, takovýhle věci, tak já se už ani nedivím, no. Stíš sa tu, prosím ťa, hej? Nebudem tu na teba počúvať. Veď daj si to hlasnejšie, oco. Tu vyvetraj, máš tu smrad ako opičia. Žolík! Rekt! Aj kvôli tomuto si chcel nájsť vlastné bývanie. Ponúkol sa mu kamarát Lukáš a tak išiel bývať k nemu. Stále býval vo svojom rodnom meste, v Martine, v mestskej časti Záturčie. Mohol sa takto naplno venovať streamu a svoje výbuchy hnevu už nemusel tlmiť kvôli prítomnosti rodičov. V tomto období tak vznikali jedny z najpozeranejších klipov Žolovej kariéry. Jeho temperamentná povaha má za príčinu napríklad doslovné rozdúpanie myšky za 60 €, ale taktiež mnoho
iných výlevov zlosti, ktoré zabávali tisícky ľudí. Takisto sa pre ňo stalo ikonické nahlasovanie ostatných hráčov za cheating. Stačilo, že ho zabil niekto, kto mal v hre napríklad lepšiu pozičku a dostal nahlásenie so slovami máš report. Hláška sa stala natoľko legendárna, že neskôr vznikol aj merch s jej motívom. V septembri 2015 jeho vtedajší susedia robili strašný hluk. Keď už odbila 10 a začal platiť nočný kľud, Žolo neváhal a zavolal na nich policajtov. Idem zavolať policajtov, ja to mám piť. No, prostě volá písle, když on sám tam dělá úplný bordel, kámo. Dobrý deň, prajem smutný pri telefóne. Chcel by som sa spýtať, chcem nahlásiť rušenie nočného kľudu po 10. hodine. Proste oni tu celý deň vrtajú, ja neviem čo to je, proste robia tu nejaký asfalt alebo čo. Počujete Asfalt, kámo. to? Nepočujem, ale ja mám gadím, pane. Ja tam posielam kolegov, aj? Jasné, pošlite. Vybavené. No. Ľuďom prišlo ironické, že taký nervák, čo cez deň mláti do stolu, volá políciu za rušenie nočného kľudu. Ale bola to jedna z vecí, čo na ňom zbožňovali. O pár dní neskôr sa Lukáš Já nevím, jakože když děláš sám takovýhle bordel, tak prostě pak volat fízle prostě na to, že někdo vrtá, tak jakože rozumím toho, že už jako třeba možná po té 8 už on jako neřval, ale tak furt to podle mě nekompenzuje tu, že jako celý den tam dělal hrozný bordel, kámo. u ktorého Žolík býva, sťahuje za prácou do Prahy. Žolo si tak musí nájsť nové bydlisko. Našťastie sa mu ďalší kamarát z Bratislavy ozve, že majú v byte jednu voľnú miestnosť. Navrhne mu, že sa môže presťahovať k nemu a ďalším 4 spolubývajúcim. Žolík tak zároveň mení prácu a presúva sa z martinskej fabriky Volkswagenu do tej bratislavskej. V Bratislave pred jedným nočným klubom spoznáva aj Selasiho, jedného z najväčších slovenských youtuberov tej doby. A asi mistera, človeka, čo točí herný obsah pre malo Asi se už má teď 1 milion odberateľů, to je crazy. letých. Obaja ho poznali z jeho rageov a najlepších momentov, ktoré rôzne kanály nahrávali na YouTube. Skamarátili sa a Slážo sa tak stáva občasným hosťom Žolíkových streamov. Niekedy si s nimi zahrá dokonca aj 2-sekundový Maťo. V októbri 2015 priznáva, že nožík, čo nedávno otvoril v bedničke, predal a za predané peniaze točil hazardné hry. Bohužiaľ sa mu podarilo všetko prehrať. Na ďalší deň išiel Nebyl prostě jako automaty a i ty bedničky v CS prostě jako je to vidět, prostě točí bedny, tak prostě jako pak už se může dostat k tomu, že bude jej točit jako, nevím, automaty a tak. preto do kasína vyhrať niečo naspäť na výherných automatoch. Do automatu vložil 10 eur a odniesol si výhru vo výške 460 eur. OK, tak jo potom To bolo na rôznych fotkách vidno podané tikety, keď šiel len s kamarátmi pozerať futbal. Či mnohé screenshoty podaných stávok na rôzne športové udalosti. Tieto facebookové statusy v tej dobe naznačovali, že možno s jeho herným koníčkom nebude niečo v poriadku. Ten istý mesiac bol prvýkrát zavolaný na akciu ako host. Jednalo sa o herný festival Y Games, kde bol spolu s Maťom a Selasím. I keď už bol verejne známy, v rozhovore priznáva, že streamovanie je pre ňo stále iba bokovka. No, tak ja sa pro gamingom moc ani neživím, ja chodím skôr do roboty, to je len taká bokovka. A tady je úplně klidný, kámo, pak když zapne ten stream, tak tam hází kámo věc, co prostě rozbíjí myši a tak, to je incident, kámo, to je divný. Miesto brigády. Okrem rageovania ľudí bavili už Co to je, kámo? spomínané streamy, na ktorých sa opíjal. Väčšinou sa konali za nejaký dosiahnutý milník, napríklad v podobe počte sledujúcich na Twitchi. Ale niekedy len tak bez udania dôvodu, keď mal Žolo akorát voľno z roboty. Príkladom je aj stream z 8. januára, kde ľudí zabala svojim klasickým trieskaním a kričaním, ale aj napríklad robením si srandy z ostatných spoluhráčov. Ja som najlepší, vidíš, ešte mi dal aj hviezdu. Chat, Spanka 1, 2, 3. Drž ty kole, lebo ti 1, 2, 3. Alebo aj kamarátov po telefóne. A som počul, že máš peknú sestru, asi minister. Ako? Že máš peknú sestru, som počul. Těch lidí tam v tom chatu, vidíte ten chat napravo, jak tam běží? Ani ona je mladá, ty ale že drž vidíš, ako ma vypol. Na streame sa objavili aj známe mená ako Duklok či Evžen, ale ani zďaleka neboli tieto drunk streamy tak legendárne ako tie s jeho spolubývajúcim Šaňom. Šaňo bol jeho kolega z roboty, ale zároveň veľmi dobrý kamarát. Vedel zabaviť chat napríklad búchaním po žolovej plešine. To je, kámo. To je meta, pánové, to je meta. A na takýchto spoločných livestreamoch mávali okolo 2000 2000 lidí je hodně i v téhle době, kámo. Předtím to bylo ještě víc pro mě crazy. aktívnych divákov. Bolo bežné, že to Žolík na konci prehnal s alkoholom a zaspal. To je prostě ono, kámo. To není prostě dobrý úplně, no. Chat preto viackrát vyzval Šaňa, nech spiacemu Žolovi niečo vyvedie. Napríklad postrieka zubnou pastou po celej tvári a plešine. Alebo pri špeciáli za 80 000 followerov na Twitchi si to zase odniesla Žolova hlava. Tentoraz bola celá zaliata do kečupu. Jeho bežné streamy však pozostávali z gameplayu, kde bol sám. Často mu však spoločnosť robil rest,
Teenager Ready alebo niekedy aj Devi. Rest bol už v tejto dobe, roku 2016, kráľom slovenského Twitchu. Dosahoval priemerne 1800 divákov a Žolík okolo 330. Jo, i těch 330 je hodně, kámo, jakože on se to fakt nezdá, ale je to dost, je to hodně. Ľudia z restovej komunity ho vnímali ako výbušného, keďže počuli jeho reakcie počas spoločných hier. Veľakrát sa tak našiel niekto, kto chcel jeho nerváckej povahy využiť a vyprovokovať ho. Jednalo sa buď o vtipné správy, ktoré ho mali mierne vytočiť, ale niektoré však boli priamo agresívne a útočné. Užívateľov, ktoré písali útočné správy, instantne blokoval. To by ani nevadilo. Človek, ktorý príde do chatu znepríjemňovať deň, aj tak neplánuje daného streamera podporiť, či už predplatným alebo dobrovoľným finančným príspevkom. Problém nastal, keď permanentnú blokáciu dostavili ľudia, ktorí Žolíka mali radi, ale napísali mierne uštípačnú správu. Bany však rozdával za účelom pobavenia sledujúcich. Patrilo to totiž k jeho osobnosti. V Counter-Strike nahlasoval hráčov, vo svojom čete banoval divákov. Vždy po nejakom čase masívne ľuďom ban zrušil. Tak ho jeho praví fanúšici mohli sledovať aj naďalej. Mnohí však o tom, že... No, je to takový, že prostě je to těžký někde poznat, jestli to myslí jako joke nebo ne. Když jsi prostě naštvaný, že třeba si prohrál a vidíš v chatu nějaký jako joke a třeba ti to nepřijde vtipný, tak dáš bany někomu, kdo tě sleduje jako dlouho. Vím, o co tady jde, jako. Že dostali odblokovanie, ani len netušili. Miesto Žolíka začali radšej sledovať iných tvorcov a na jeho stream sa nevrátili. V máji 2016 sa začína objavovať ako host vo videách jeho kamarátov youtuberov. Jednalo sa či už o videá z reálneho života, napríklad ochutnávka anglických sladkostí, ale aj mnohé herné videá, napríklad z GTA Online s Asimisterom. Takto sa dostal do povedomia úplne inej cieľovej skupiny, ktorá Twitch a streamerov absolútne nesledovala. Jako je hustý, že furt jako v té době prostě byl mnohem víc populárnější ten YouTube, takže o mnohem víc. V tomto čase chodí stále pracovať na nočné a denné smeny do Volkswagenu, absolvuje rôzne kurzy a učí sa napríklad zváranie. Na jeseň však už konečne dáva výpoveď a môže sa tak naplno venovať streamovaniu. Je divný, že až po takhle dlouhé době, jakže, protože prostě jako podle mě měl tam docela dost lidí, ještě tady vidím nějaká spolupráce, tady nějaký tady nahoře prostě nějaký 3% sleva, tady nějaký top donate, prostě jakože tady chat se mu hejbe docela dost. Podle mě jakože mohl dřív, když jako chápu, že prostě jako měl nějakou tu práci, že to asi nechtěl úplně opouštět. Je to taková jistota, že jako chápu to, ale myslel jsem, že opustil teda dřív ako práce. Streamy, ktoré doteraz kvôli nedostatku času trvali približne 3 hodiny, dosahovali priemernú dĺžku 8 hodín. 8 hodín už je hodina. No. A nevynechával skoro žiadny deň v mesiaci. Jedného dňa, ako hoci ktorý iný, zapol Žolo kompetitívny zápas CS-ku. V enemy týme bol však hráč, ktorý mu každé kolo dával hlavy. Divákovi v čete bolo meno tohto hráča povedomé a napísal, že ide o nemeckého youtubera, ktorý tvorí tipy a triky v Counter-Strike. Žolík si jeho nickname po hre dáva do vyhľadávania YouTube. Otvára si každé jedno video, ktorý tento nemecký tvorca uploadol a dáva nám dislike. Tento ikonický moment sa zobrazuje aj vo videu s anglickým názvom Najväčší rager na Twitchi Žolík 22, ktoré zaznamenáva jeho najväčšie výbuchy hnevu a legendárne klipy. Toto video videl aj samotný Soda Popin, človek, ktorý Žola priviedol k streamovaniu. Jeho rage už neboli len známe v Československu, ale pomaly sa o nich dozvedal celý svet. Sice... No, to je když prostě ono jakože ty typci nepotřebují jako mluvit nějak česky nebo prostě mluvit nějakým mluvit teda anglicky prostě, aby mi všichni rozumělo. Ono stačí, když prostě vidí, že něco rozbili a jako no. Len na pár minút a ani si väčšina nezapamätala jeho meno, ale aj tak to bol úspech. A tak on měl takovou tu dobrou povahu, že byl prostě plešatý, a když to řeknu fakt blbě, tak byl plešatý, jaký výrazný obličej, podle mě jako zapamatuješ si ho, takže podle toho obličeje se zapomněl, ale prostě Žolík 22, tak kámo, jak to chceš říct, Zoulík, nebo něco takového, prostě chápeš, to prostě zní dementně, kámo, no. V januári ďalšieho roku zapína hru, ktorá pre ho nebola úplne bežná. Minecraft. Ok, Minecraft. W, moja hra. Zaplatil si online server a pripája sa naň. Nemal v pláne ale hrať sám a prizval si špeciálneho hostia. Jirka Král, kámo, crazy. Jirku Krála. S Jirkom sa spoznali rok predtým v Košiciach. Spoločne boli na youtubersko-streamerskej akcii s názvom Subscribers. Okrem nich tam to neznám ani. Bol napríklad Duklok, Gogo alebo legenda z minulého videa Average. Zaujímavosťou je, že za účasť na akcii dostal zaplatené jedine Jirka. Ostatní sa na akcii účastnili bez nároku na honorár. Keďže kámo, nejde nic, kámo, zase Jirka. V tej dobe išlo o jedného z najväčších tvorcov u nás, ktorý dosahoval skoro 1 milión odobrateľov. Svojou prítomnosťou pomohol Žolovi prekonať nový rekord. Rekord v počte divákov v jeden moment. Ten v jednej chvíli dosahoval až 7000. Mega crazy. On sa následne objavuje u Jirky na kanále vo viacerých videách. Fanúšici ho mali radi, aj keď vo videách pôsobil kľudne a normálne. Mali ho síce zafixovaného ako nerváka, ale táto jeho stránka im nechýbala. Zároveň sa miesto jeho kompilácií rageov na YouTube začínajú objavovať najlepšie momenty z hier, ktoré práve vtedy hral. Divák
Ještě k tomu Jirka Královi, tak třeba Jirka Král prostě pomohl hodně Alkanovi. Já si myslím, že Alkan by se po čase prosadil i sám, protože on byl v tom Fortniteu v té době, kdy začínal fakt jako dobrý, ale potom Jirka Král mu fakt nastartoval prostě úplně novou kariéru a podle mě prostě Alkan je pořád jako strašně vděčný Jirku Královi, kámo. Je to crazy, no. Ten, kolik mu dal do něj? Asi 20 000, taky jo. Jako je hustý, že jako se zajímali Jirka Král takhle o menší tvůrce, že třeba nenatáčel jenom s Gogem a tak, ale že se zajímal i o ty menší, což je za mě velké W. Ako sa snažil zaujať už inak. Pri hraní Harryho Pottera si spravil kostým Harryho, alebo za dosiahnutý milník v podobe 350 subscriberov na Twitchi si nafarbil bradu na ružovo. Miesto neustáleho búchania si párkrát niekedy zhúkol, ale už to nebolo ako predtým. Sám niekoľkokrát prehlásil, že rage už nebudú, mení sa. Aby zvýšil svoje zárobky, nadviazal spoluprácu s rôznymi hazardnými stránkami. To prostě to není dobrý, kámo, podle mě prostě promovat takovýhle věci, jakože má s tím prostě minulost, měl s tím jako minulost, takže prostě točil ty bedny v CSku, jakože jako jo, ale prostě promovat to svým divákům, kámo, ne. Bol jediný, skoro každý väčší streamer, ktorému nejaká stránka napísala, to za vidinou ľahkých peňazí prijal. Výnimkou je Fetty Pillow, ten nikdy so žiadnou takouto stránkou nespolupracoval. Videá, kde otváral bedničky, dával na svoj vlastný YouTube kanál, či ich otváral priamo v živom vysielaní na Twitchi. 2 roky ubehli a aj veľa divákov odišlo. Objavujú sa prvé signály, že možno bude musieť opustiť komfort domova a nastúpiť naspäť do práce na plný úväzok. Plánuješ sa ešte niekedy vrátiť do práce, či už len stream? No asi budem musieť za chvíľku, lebo už to nie je to, čo to bývalo. A potom neviem, ako budem streamovať, či sa vôbec vrátim k streamu alebo ako. V roku 2021 zažíva prvú drámu svojej kariéry. Začína sa o ňom hovoriť, že mláti ženy. Konkrétne svoju frajerku Eriku. S Erikou bol v tom čase vo vzťahu už rok. Bola taktiež streamerka. Spoznali sa tak, že po skončení svojho streamu Žolo prespravoval svoju komunitu na jej kanál. Inak povedané... Tohle znám podle mě. Mám tuhle borku. No jestli to je tahle borka, co je teď jako ten screenek, čo som možná videl na Twitchi. Je dal takzvaný host. Tvrdenia o mlátení vychádzali z klipu, ktorý bol vytvorený počas ich hádky. V ňom bolo v pozadí počuť krik. Daj tak prihaješ to. No. Tam sa fajtujú. What the fuck, mám tak crazy tohle. No k tomu asi nemůžu nic říct. Jak tam někdo prostě může napsat XDD, kámo, prostě. Keďže chodila so Žolom a Žolo hrával s Restom, zvykli spolu všetci traja hrávať CS-ko. Četu však nikdy nebola veľmi sympatická a za jej správanie si zaslúžila prezývku Žumpa. Erika po ich rozchode dokonca verejne hovorila, že ho Žolo skutočne mlátil. Následne v jednom uniknutom screenshote chatu s kamarátom priznáva, že si obvinenia o bití vymyslela. Žolo sa nikdy Tak to je blbý, kámo, potom, no ja už sa jej nezastával, kámo. Pustil násilia na žiadnej žene. Proti jej fyzickým útokom sa bránil tým, že jej držal ruky, aby ho neudrela. Ona však začala zjapať, aby vyeskalovala situáciu. Ironicky to však bola práve ona, ktorá ho niekoľkokrát napadala na kamere. Najznámejší je moment z Counter-Strike zo zápasu, v ktorom súperili proti sebe. Žola Erika v jednom kole zabila a on ju omylom nazval Nie, na šorte čupí jak p***a. Zozadu pušol vám pozor. Ja som nevedel, že si to ty. Ja som nevedel, že si to ty. To je jedno. Prestaň, choď si tam sa nerobí nervy. No p***. Nevím, nevím, tyhle vztahy, nevím, no. Dobre. No, ani to úplně nepříjemně to koukat, je to nepříjemně vtipný, čo nevím, Dokonca Erikina mama nazýva nepriamo Žolíka žobrákom. A ja chcem takého frajera. Chceš mňa povedať na týždeň? Čo s tebou, keď ty máš len žebrakov? Počas ich vzťahu začala taktiež spolupracovať s košickou značkou Jim Beam, firma, čo sa zaoberá výrobou doplnkov stravy pre športovcov. Jednalo sa o hernú divíziu Jim Beamu, X-Beam, ktorá mierila na hráčov počítačových hier. Preto si na propagáciu vybrali práve Žolíka. Za ďalším vzťahom sa odsťahoval na okrajovú časť Prahy. Našiel si tam novú priateľku s prezývkou Sojka. Spolu si našli spoločné bývanie. Kvôli veľkej výmere bytu sa výška nájmu pohybuje okolo 800 eur. 800 eur, to je dosť. V januári 2024 uskutočne Drunk Stream so špeciálnym hosťom, českým streamerom Opatom. Na streame má aj donate goal v sume 1600 eur. Nemá totiž financie na zaplatenie nájmu za predošlý a nastávajúci mesiac. Spolupráca na otváranie bedničiek, ktorú mal, mu platila 5500 eur každé 2 mesiace. OK, beru zpátky, napište mi e-mail v popisu. 5500 € měsíc.
Co? Počas jedného roka, čo spolupráca trvala, mu agent, s ktorým komunikoval, v jednom momente poslal naraz platbu za viac mesiacov dopredu. On si to bohužiaľ nevšimol a peniaze, čo mu mali vydržať na dlhšie obdobie, minul. Preto v Jak mě podaří minout 11 000 euro, kámo. Počkej, kolik je to korun, kámo? To je kolik, počkej. Kalkulačka 11 000 krát 25. To je 277 000. Jak jakože omylem, kámo, utratíš 277k, kámo. To prostě jako jdeš a ale to je mobil, kámo, beru. Tady tu je další. Beru. Je, kámo, minus 270 000, kámo, nejde nic, kámo. januári Nevím. očakával ďalšiu výplatu, no ale tá už neprišla. Bol na tom tak finančne zle, že aj alkohol, ktorý na streame pili, neplatil on, ale jeho kamarát Opat. Žolík sa četu priznáva, že ako je možné, že si nedokázal nič za roky kariéry našetriť. V priebehu posledných pár rokov trpí závislosťou na výherných automatoch. To je prostě ono, to je prostě to je problém, kámo, prostě, to je fakt problém. No. Bohužiaľ touto závislosťou prehral v priebehu rokov z vlastných peňazí okolo 100 000 eur. A moc 100 000 euro je crazy. Představ si, že by prostě 100 000 euro, kámo, nemusel ani do ničeho investovat, stačí, když to dá, kámo, na spořák třeba, kámo, že nemusí nějaký akce, nějaký bitcoin nebo nic. Prostě, nebo si to nechal jenom na účet, kámo, nevím, no, mine to z automaty, nejde nic. Koľko som prehral v slotoch? Veľa. Je to viac jak 100k, bude to okolo 100k, ale nechcem sa o tom baviť, čet, fakt je to zlá téma. Našťastie všetko prehral len z peňazí, čo mal na zvyš. Do žiadnych dlhov sa tak nedostal. Neskôr sa... Tak to je na druhou stranu to jako dobrý, že aspoň si nemusel jako na to počúvat, jinak by to bylo to, ale... Neviem. Však opravuje, že toto číslo je prehnané a jedná sa maximálne o sumu 50 000 eur. Na streame takisto varuje ľudí, nech automaty v živote netočia a hanbí sa, že takto dopadol. Jeho komunita ho podporila a podarilo sa mu vyzbierať všetky peniaze a nájom zaplatiť včas. Internet to zobral s nadhľadom. Ľudia Žolíka cenili, že si bol schopný uznať chybu, priznať svoju finančnú negramotnosť a verejne hovoriť o tejto životu ničiacej závislosti. Jakože jo, je dobrý, že o tom asi mluví, ale tak to neznamená nic to, že to udělal, jako, ale zase na druhou stranu, když to nenechává v sobě a nějak to řekne, tak aspoň se může do budoucna nějak ponaučit. Prostě. Bol podľa nich jeden z mála, čo sa na československej scéne na nič nehrá. Takisto hovorí dôvod, prečo sú jeho streamy o mnoho nudnejšie ako predtým. Kvôli stabilným spoluprácam nemal dôvod zabávať ľudí a venovať sa toľko komunikácií s chatom. Stačilo mu odstreamovať to, čo mu daná firma prikázala a dostal zaplatené. To je prostě taky už, já nevím, kámo, tady z tohle streamování přijde taky na prd, prostě, jakože rozumím, že prostě easy money, jako, ale tak furt, prostě když už nemáš jako tu ne lásku k tomu streamování, prostě, že ti to fakt nebaví, že to prostě zapneš jenom, abys odstreamoval nějaký hodiny, který ti prostě pošlou, že prostě hele bro, streamuj každý den jednu hoďku, tady toč, tady bedny, kámo, a ty OK, kámo, prostě přijde taky na prd, prostě, nevím, jakože, nevím. Nervy, ktoré na streamoch mával, však nikdy neboli hrané. Niekedy to proste prišlo. Zároveň je o mnoho rokov starší, vyspelejší a z tohto dôvodu aj kľudnejší. No tak jasně, tak nemůže furt, kámo, máti do stolu, kámo, bych si vymlátil mozek, kámo. Dôvodom menšieho počtu divákov je aj ten, že na scéne už nie je len on a ďalších pár ľudí, ale sú tu už desiatky tvorcov obsahu a čím ďalej ich pribúda viac. Právě třeba kapesník, prostě ty rage, to je crazy. V marci toho istého roku no to nejsou ani rage od kapesníka, to prostě on dělá bordel, kámo. Pridáva tweet. Jim Beam s ním končí spoluprácu po 3 rokoch a je možné, že bude musieť definitívne skončiť so streamom a nájsť si bežnú prácu. Ľudia na Twitteri však tak pozitívni a chápaví neboli. Vysmiali ho a niektorí tvrdili, že oproti nemu je aj Grindr, slovenský streamer, ktorý má 40 rokov a býva s rodičmi, väčší šéf. Žolovi sa však do tejto doby darí streamom živiť. Nadviazal ďalšie spolupráce, ktoré mu zabezpečujú pravidelný príjem. Sice jedna tvorí stránka spojená s hazardom, ale on za svoje peniaze už nehrá. Uvedomuje si, že ľudia ho sledovali kvôli jeho rageom. Tie sa stále na streame objavujú, len v oveľa nižšom množstve. S chatom sa snaží komunikovať viac ako predtým a nerozdáva zbytočné bany. Môžete ho podporiť na Twitch TV /Žolík22. Takisto keby chcete podporiť mňa, môžete... OK, double you videjko teda. Já se šel podívám, jestli Žolík náhodou třeba v tuhle chvíli nestreamuje. Ne, v tuhle chvíli nestreamuje teda. Ale je pravda, jako, že Žolík podle mě upadl určitě, ale furt je hustý, že se to nějakým způsobem prostě aspoň drží, jakože není úplně na nějakým mega dnu, že tam má třeba 2 lidi, kámo, něco takového. Furt si drží nějak ty spolupráce, to, že to je W a přeju mu hodně štěstí a třeba se po tomhle videjku ještě změní a třeba ho pozná nový lidi a začnou ho třeba znova sledovat. Takže tak, díky vám, že jste dokoukali tohle videjko, budu se rád za like, odběr a mějte se krásně, čus.